Dobrý deň, ja som Lenka Vacvalová a mám tu čest moderovať slávnostný gala večer, ktorý sa uskutoční 20.6.2015 od 19. hodiny v hoteli Lepala Art Hotel Prague. Túto krásnu akciu organizuje Skin Design, ktorý je výhradným distribútorom značky Reviderm pre Českú a Slovenskú republiku a hlavným partnerom tejto akcie je hotel Lepala Art Hotel Prague. Táto akcia sa uskutoční pri príležitosti návštevy Giovanniho Fasiela v Českej republike, ktorý je kreatívnym riaditeľom značky Reviderm a spolupracoval napríklad so značkami Cartier alebo Dolce & Gabbana. Giovanni Fasiello cez deň povedie kurz a večer sa uskutoční na podporu nadácie Slunce. Nadačný fond Slunce je súbor unikátnych zariadení pre ľudí so špeciálnymi potrebami. Tento gala večer je poďakovaním riaditeľke Nadačného fondu Slunce, pani Blance Dvořákovej, za jej celoživotné úsilie. O program v priebehu gala večera sa postarajú umelci z celého sveta. Viacej informácií nájdete na Facebooku. O raut v priebehu gala večera sa postará šéf-kuchár a jeho tím z hotelu Le Palais Art Hotel Prague a taktiež klienti z chránenej pekárne Slunce. V priebehu večera máte možnosť vyhrať hodnotné ceny v tombole, ktoré taktiež nájdete na našom Facebooku. Do tomboly sa zapojíte tak, že splníte jedno z tajných prianí pani riaditeľky a klientov so špeciálnymi potrebami. List prianí budete mať celý večer k dispozícii na stole. Budem sa tešiť na všetkých, ktorí zdieľajú myšlienku, že slunce svítí všem a ktorí si chcú užiť neopakovateľný večer.